Čaute ľudia, pri videu z GTAčka. Konkrétne toto GTAčko je Liberty City Stories. Takže a teraz som to období takto GTAčka budem točiť, takže si ich určite pozrite. Akurát máme asi prvú misiu a ideme kde na takú cestku, takže pekne vojdeme. To ovládanie je také, keď ovládate panačika, a mne to nevadí. A teraz už je to od nás nedaleko, takže tam pekne dojdeme. OK, a to už je hneď tu. Počkaj, to je tu hore, alebo... Ne, to bude asi tam nižšie. OK, poď. Tu to je. Pár ľudí sme pozrážali, to nevadí. A tu už to je. Takto. Vojdeš a tu máme zastaviť. Kaška. Skočím. OK. Že máme ísť dovnútra. Nie. Prečo sa dám do auta? Však vystúp. No. OK, takže auto a už som dnu. Keď nám ukáže zasa v ukážke také CDčko, neviem, to je asi uloženie hry a oblečenie. A máme asi obliec alebo čo. OK, tak a teraz to mám nájsť ako keby. Tam sú dvere, tam je taká izba, tu je to CDčko. Keď tu je CDčko, mám CDčko a ešte oblečenie, alebo hej, mám. OK, ukážka a tam bude asi naše auto, alebo nie. Get back in the car, takže máme ísť do auta a ideme zasada, kde autom Atlantic Quays. Neviem, čo to je, ako sorry. Ideme pekne. Nevadí, že pobúram auto, však je to GTAčko. OK, idem. A mal by to byť asi takde blízko Atlantiku. Pretože Liberty City Stories to je vlastne New York. OK, tak už sa tam blížim pomaly. Už to nie je až tak ďaleko od nás. To je naša prvá misia. Teraz takto pôjdem, ja neviem, čo to tu je, taký gangstri. OK, to je divné, ale ja pekne idem ďalej. Asi sa otočím, pretože tam neviem, že či by som úplne došiel. Je tu už vidno aj také lode a kde už tu to bude. Yes, tomu veru sme tu. OK, vystúpim. Mission Passit plus $100. Tomu ver. A idem na ďalšiu misiu. Ukážka. Máme ukážku zatiaľ, hoši. Zasa máme ísť do tohto rozbitého auta. To je strašne počúvaj. OK, tak zasada, kde musíme ísť. Ideme takde na sever. Tam ukazuje, že ako north. Pôjdeme týmito úzkými uličkami a potom aj veľkými. Napríklad teraz tu vleziem do úzkej. OK, už sa celkom blížim k tomu miestu. Teraz pôjdeme doprava na východ. A už to je kde tu nedaleko odo mňa. To už hneď je tu. A tu počkať. Nie, to bol za mnou. Sa otočím. Neviem ani kedy sa odohráva Liberty City Stories v jakých rokoch. A to tak vyzerá, že okolo tých 2000. OK, a tu už to je. Fízy. Ja som iba do nich ťukol a konec. LCPD.
Liberty City Police Department. OK, už sme tu, máme takú ukážku s takým, neviem kým. A už šizli ma. Berú. Zase tak, kde máme ísť, ale to busted mission filed. No nic, chalani, no nic. Tak, neviem. OK, tak sme asi na policajnej stanici. To tak vyzerá. Hej, Liberty City Police Department. OK, to nie je veľmi dobré. Čas je momentálne 5:09. 5 hodín ráno. A ne... Čo? 4 hviezdičky? No nic, chalani. A prečo? Lebo už nemám? OK. Mám ísť do žltého taxíku. A tam je. Tak do ňoho nastúpim a som zvedavý, že čo sa bude diať teraz. OK. Nastupujem a že asi taxík ma tak kde odvezie, alebo tak. Máme ukážku, chalani. OK. Proste ja som ho vyhodil normálne. A nás odviezol sem a ja nejdem hodiť misie, ne. Idem robiť takú typickú vec pre GTAčko, idem robiť sem. Trošku je poriadok. Trošku zrobíme neporiadok a uvidíme, že... A ešte preskomáme k tomu miesto, či celé mesto a uvidíme, že ak sa tu bude páčiť policajtom. Ale za ničenie lampičiek a takých vecí by som nemal dostať hviezdičky, ale keď budem ako zabijem, no tak už asi hej. Je to prvýkrát, čo hrám také GTA, hej, takže neviem, jak to tu funguje, iba že viem, že keď keď ako zabijem, alebo tak, že mám hviezdička, neviem. OK. Idem, ja neviem ani kde. Akurát som odpálil hydrant a idem, ja zapadá slnko, co tak vyzerá, nie, vychádza 7:24. Teraz pekne takto pôjdem a uvidím, že čo. No, je to auto mi šmíka. Ja som pozrážal ľudí. Tu je také auto iné. OK, tak zastavím. OK, som v regióne asi, že Chinatown. A rovno aj ukradnem, že toto auto. A pekne sa s ním projedám. OK. Takže vycúvam. A idem tak kde. Head. Stade. OK, už tuto je. A bro, skoro som zrazil sapka, ale nevadí. OK, som akurát čukol do auta ale nie policajného, ale tam hneď boli policajti, takže no nic. OK, tak idem jazdiť momentálne po New Yorku a som zvedavý, že jak to bude ťažké. To, že je tu strašne veľa aut, uličiek, ale ja asi šlohnem ten taxík. Že mi sa veľmi páčia tie žlté taxíky ako. Brovsky, on ešte po mne sa tu bude naťahovať so mnou. Brovsky, ešte naťahovať sa tu bude. No nic. Ešte ma vyhodil z auta. Tak toto len tak nenechám. No, tak a som udal pekne. Ešte som zrazil. A teraz pekne, čo, tak asi pôjdeme plný misie možno, alebo neviem. Čo urobíme? Vyzním totálne, že robím divné veci, že driftujem. OK. Idem šlohnúť kamión, to je majster. OK. Akurát som šlohol, no. Ma capek vyhodil. No nic. OK, nech si on dá, kde ide. Šlohnem.
OK. Zasa som šlohol taxík s tým NPCčkom, ale idem heď normálne. Žijem preč. Zasa sme... tu idem. OK. Som zrazil ľudí. A akurát sem idem. Zasa tá istá misia, tak som zvedavý. Zasa ukážka tu bude z oného. No. A mám ísť tam hore, zasa na sever, čo je strašne otravné, bo Liberty City je celkom veľké mesto s dosť veľa autami. Takže tak. A zasa tá istá cesta na sever Liberty City a potom neviem. Pretože tam už nás policajti chytli. Takže zasa touto uličkou prejdem a ideme ďalej hore. Pekne. OK, tam už hore zasa vidím tú bodku, teraz idem trošku inou cestou a to je skoro to isté a teraz tam už iba tak dojdem. Som tukol, nevadí. Ne, pozor. Ešte máme polúchajú. Som sem došiel s taxikom, ale nevadí. Takže ďalšia ukážka. Už sme ju mali. OK. Máme ísť zasa do auta. A ten ksicht je dobre vypleštený. OK, tak nastúpim do auta a ideme zasa na takéto miesto. Žovský aj on nastúpil už a ideme zasa takde head dole. OK. Ideme asi takde na juh, to tak vyzerá, keď sa pozriete na minimapu. A tu takde by to malo už byť, alebo nie? Ešte nie, Chinatown, máme tam takde ísť. Mám taký pocit, že to už je tu takde, že nie je veľmi ďaleko, že je ďaleko už z tohto miesta, kde som. A tam už to je na tejto ulici, takže chápeš? A už rovno môžem ísť sem. Tohto žltého kružku sa tu pristavím, no a čo teraz? OK, Capek sa s takým stretol, ukážka. Mission Passit, $100, tomu ver. Mám $167 na peňazí, čo nie je veľmi veľa, ale tak asi na začiatok stačí. Šlohnem auto, jak vždy. A zasada, kde pôjdeme. Počkaj, nie. More, on ma nechá. OK, ale tak ja mu zdrhnem už. Nie, nezrazím ho, som musel zraziť aj. A nevadí, že si zase šlohne auto, ale nevadí. OK, tak ideme. Zasa, OK. Idem skúsiť vodu. A nám miznú hápka. Celkom dobre. Tak tu si asi nepoplaveme veľmi. Vastit. Ja neviem, od akého GTAčka môžeš ako plávať. To je trochu divné. OK, tak zasa ukážka a sme na sme v nemocnici. OK. Tu je vesta dáka, asi na ako armor, aby som mal HPčka, OK, už som za hráča, tak sa poobzerám okolo seba, že čo? Si šlohnem auto. To už asi nedostihnem veľmi. Ale, nie. Už neviem. No a dám toto auto, hej. Skúsim, keď... OK, som šlohol celkom ľahké. Som odfačil motorka. Ale jak tu vidím, no tak tu sú policajné autá,
skúsim do jedného z nich nasadnúť a že jak to bude vyzerať. OK, tak do tohto ide a nemám hviezdičky, keď dobre vidím. OK. OK, som policajt momentálne a idem a mám tam taký zločin. Či ja neviem, zapnúť cieľny alebo čo? Neviem. Aký. OK, tak tam je naša destinácia. A ja rovno taďa prejdem takými divnými skratkami. A tu nedaleko od nás je ten cieľ. OK. Čakaj. Tu tak kde? By mal byť. Aha. To je on. Provokátor kokos. Bomby. Kokos, musím mu dať bomby, že zomre hneď. Takže ja sa tu nebudem. OK, už je dole. A ďalšie máme dačo. Že ja sa hneď otočím. Že si zoberiem jako, OK. A ja sa hneď otočím a idem za ďalším oným cápkom. OK. Už tak tam už to je. Už pomaličky tam ideme. OK, už tam budem. Za chvíľu. A to už tu tak, kde ale cápek asi na aute ide, pretože mi si to nezdržal. No musím naháňať cez celé Liberty City. No moje auto už mi tak šmíka divne. Tu už je cápek. Si mu dám Big Manuver. Nie. No super. A to totálne, že bamplo, otočilo. No nic. A musím ho prenasledovať. A tá premávka je asi fakt najhoršia. Takže táto robí strašne obťažným. OK. No nic, tak tu je to auto, ktoré sme šlohli. A teraz sme policajt, takže nič. Poriadne mu dám taký Big Manuver. Ne. Som celka zabil. OK. Yes. Vyšlo. Nie. Zasa mi zdrá. To vidím na minimape. Poď. Dám mu Big Manuver. Mohol som ho minúť. To bolo tak blízko reálne. Poď. Ešte mu dám Big Manuver. Som mu dal head kapotu. On celé pôjde po ceste. Jako. To nie je až také ťažké ho chytiť. Takže ani sa tak nesnaží sa ťa zdržať. No. Dobre. Tak a vystup. Poď a dám ho dole. No. Ja mám katanu bolo na buchačky. A sekám do auta. Ja ne, že do ňu ja do auta sekám. Maj kúry. Sa ho... Dám ho dole? Yes, tomu ver. Je dole cápek. Cápek je dole. No nic. OK. Čo? Veci mám z neho? Neviem teraz či dačo. OK. A asi už budeme končiť. Takže majte sa pekne a čakajte aj ďalšie videá z GTAčka a čaute.